Došiel som do jednej spoločnosti v Ostrave a ten sa strašne ľúbilo, jak vyporáviam. Velice sa im ľúbila Skaličtina a keďže to byl taký šéf tej spoločnosti, byl taký človek, ktorý miel kontakt na médiá, je to už 25 rokov. a tak mňa navédel, abych tak ze srandy spravil taký skalicko-česko-slovenský slovníček. Tak ten som spravil, no a postupne ho doplňám. Protože si na to už spomínam, vzhledem k mojemu wieku dosť ťažko, na tie pravé skalické slova staré. No a jedno z tých slov je napopácať. To slovo je sa dosť ťažko preloží, to sa dá preložiť, náhodne stretnúť, ale není to ono. To kedysi sa používalo velice často, keď napríklad nejaký seriózny, seriózny mladík si našiel nejakú ženskú, ktorá teda dvakrát seriózna nebyla, tak jeho rodiče a blízky zalamovali rukami proboha živého, kde ju jenom napopácal. Takže to je taký správny výraz toho slovíčka napopácať. No potom zas po 25 rokoch mňa oslovil nejaký taký mladý pán, že či bych nevedel vymyslieť nejaký skalický taký, tak jak ja radiátra, ty radiátra alebo nieco podobné. No a tak mňa napadlo, že by sa tam dalo využiť to slovo napopácat a napadlo mňa, že taký ten kolobieh života v prírode vys vystihuje taký slogan požíraný požírač požíraného, teda po slovensky je to požieraný požierač požieraného. Tak mi napadlo vymyslieť, že napopácaný napopácavač napopácal napopácaného. Skúste si vy na to sami dojiť, co to je a skúste to zopakovať.